Košické sídlisko Luník 9 navštívila eurokomisárka pre spravodlivosť, ochranu spotrebiteľov a otázky rovnosti Viera Jourová. Spoločne so starostom hovorili o riešení problémov rómskej komunity a možného čerpania peňazí z fondov Európskej únie. Eurokomisárka okrem Košíc navštívila rómsku špeciálnu školu v Krompachoch, základnú školu v Chminianskych Jakubovanoch či komunitné centrum v Rankovciach. Ja som nebyla moc prekvapená tým prostredím, pretože som samozrejme tú situáciu tady sledovala, ale ja som tady potkala spoustu velmi motivovaných, pracovitých lidí. Mě přesvědčili o tom, že dělají stejným směrem, aby se zlepšila situace Romů i s přispěním a aktivitou Romů samotných. To je velmi důležitý aspekt, aby se radikálně zlepšila perspektiva těch dětí a že je potřeba pokračovat a vlastně i financovat projekty a programy, které se osvědčují. A to nejenom pro Romy, ale i pro lidi, kteří jsou ohroženi chudobou, což se vůbec netýká jenom Romů. Bavili jsme se vlastně o eurofondoch, vlastně čo vlastne minulosti a do budúcna mestská časť plánuje o svojej vízii ako čerpanie tých eurofondov a myslím, že to bolo veľmi pozitívna návšteva. Pani komisárka vlastne mohla vidieť, ako vlastne sídlisko vyzerá. Ako najväčší problém vnímajú kompetentný vzdelanie, od ktorého sa odvíja aj práca a bývanie. Práve to je cestou, ako Rómov viac začleniť do spoločnosti. Byli bychom rádi, kdyby měli všechny ty děti zajištěnou kvalitní výuku, která jim umožní třeba studovat dál a mít lepší perspektivu, ale já musím říct, že vidím veliký problém v přetrvávajících předsudcích. Já jsem se ptala na zaměstnanost Rómů a pokud slyším nejenom na Slovensku, ale v dalších zemích, že je problém dostat práci, protože je ten člověk Róm, tak si myslím, že máme ještě před sebou kopec práce k odbourávání tady těch předsudků. Na sídlisku Luník 9 je komunitné centrum. Vyše 1000 žiakov navštěvuje základnú školu. Funguje tu tiež mestská aj súkromná materská škola. Vzdelávanie podporuje aj úrad splnomocnenca vlády pre rómske komunity. Teraz stojíme na pôde základnej školy, sem chodí veľa rómskych detí a tu sa tiež robí veľmi dobrá práca. Časť detí ale chodí na ulicu Galaktickú, kde je tiež škola s vyučovaním rómčiny a tam chceme podporiť dochádzku tak, že by bol špeciálny autobus na to, aby sa detičky tam dostali včas, aby sa vedeli vrátiť. To znamená, že toto vieme financovať aj cez náš úrad. A čo sa týka ešte tejto školy, tak tu funguje aj elokované pracovisko Strednej odbornej školy technickej, tiež z Košíc. A tuto robíme taký experiment, že prvýkrát v tejto krajine sme povolili deťom zo špeciálnych škôl nastúpiť na normálnu strednú odbornú školu. Volá sa to experimentálne overovanie. To znamená, že keď to tu vyjde, tak to chceme zaviesť na celom Slovensku. Starosta Luníka 9 už druhé volebné obdobie pracuje na tom, aby na sídlisku zaviedol model tzv. Prestupného bývania. V roku 2015 bola na sídlisku postavená bytovka pre 12 rodín, ktorá sa ukázala ako vhodné riešenie. Ak sa nám podarí rozbehnúť prestupné bývanie, s tým aj súvisí všetky ostatné oblasti ako vzdelávanie a zamestnanie, pretože keď títo rodiny nemajú kvalitné bývanie, hej, deti sa učia pod sviečkou, teda v mašličkovej príklad, hej, podobne, tak nemajú ani nejakú motiváciu, aby tie mohli riešiť dennodenne svoj problém. Hej, je v tej chatri, či príklad v zime, hej, riešia, ako vykúriť to dennodenne, hej, čiže, ale nevenujú sa potom týmto deťom, hej, a potom ani ich nejak nemotivuje to, aby sa hľadali si aktívne prácu a tak podobne. Čiže to bývanie nám vlastne rozbehne aj to vzdelávanie, aj zamestnávanie. Aktuálne žije na Luníku 9 odhadom 4500 ľudí.